Ja som išla k mojej učiteľke slovenčiny na základnej škole. No a ona mi dala vlastne prvú knihu, ktorú som tak celú prečítala a ktorej som sa potom tak viac venovala. Bola to Ivkova Biela mať. No a odvtedy som začala. Kto to napísal? No, skús povedať ty. Ja som mu položil otázku. Je neskutočné odpovedať na otázku. No to je pravda, vidíš. Odpovedaj, Lucia. Kto napísal Ivkovu Bielu mať? Viem to presne, je to Bodenek. Fíha. No, ale o tom sa nebudeme vyjadrovať k tomuto videu, to je pre inú reláciu. Pre mňa to bolo také veľké dobrodružstvo večerné. No a na záver tá tombola bola super, ale ja som celý čas čakala, že proste čo si vyhrám a nič som nevyhrala. Ale zaujímavé je, že celú UNL som si užil ako divák jediný raz, a to bolo na prvom ročníku, a odvtedy som už tichý alebo hlasný spoločník. Ale baví ma to robiť, podľa mňa to je výborný projekt. Milé dámy a páni, pozývame vás na tohtoročnú univerzitnú noc literatúry. veľmi Sa na vás tešíme, to boli dve slova. Príďte. Bude tam ľudská. aj duša. Už si skončila? No, už som skončila. To môžem ja? No. A aká otázka?